Busáčik TV. Dneska tu v sebe nemám bohužiaľ nikoho a ukážem vám, ako natočiť video na YouTube. Takže v prvom rade musíme mať video. Ja mám toto tu a dáme si YouTube, dáme si, apečku mi to tu laguje, takže už to zaplo a dáme si toto, nahrať, tikneme to, počkáme, tu nám dá, vyberte súbor na nahratie, kliknete na to, nájdete si súbor na nahratie, ja mám toto, dáme si otvoriť v tom, tu nám dá, tu si dáte ako chcete, aby sa video volalo, ja si dám skúska 1, 2, 3, popis. Tu hore sa video načítáva do YouTube, dáte publikovať, to vám dá takto a skúška 1, 2, 3 máte nadpis videa a uvidíme, keď to už 10, 9. No ale teraz ešte neixujte, musíte počkať, stav spracovania je 95, musí byť, to vám ukážem asi. Ale ja to mám problém, že ja som toto video už nahral na YouTube, takže mne tu napíše, že video už bolo nahraté, ale vám by ho malo nahrať normálne. A to je asi všetko z dnešného videa, takže majte sa krásne, skladajte básne a čusáček, busáček,